Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level, pokiaľ ogrovia spia. Vyber si múdro ciele. Nechaj ogrov spať. Ciele, odstraň ogra, poraz kostru, zober mincu, unikni z tábora. Máme tu pole objektov. Značka pola, to sú tieto hranaté zátvorky. Značka objektu, to sú tieto kučeravé zátvorky. Tu máme prvý objekt, druhý objekt, tretí objekt. Každý objekt, to je vlastne pozícia. Keď si pozrieme sem, 21,8, 33,8, 45,8. Takže máme body, čo predstavuje pole objektov. No a týmto polom budeme prechádzať. Nastavíme si index na 0 a pokiaľ ten index bude menší ako dĺžka pola objektov, tak prechádzame postupne všetkými prvkami tohto pola a zistíme si z toho pola hodnotu pre x a hodnotu pre y pomocou tejto syntaxe. Tento raz nedávame do zátvorky čísla, ale reťazce, pretože tu nepristupujeme k prvku pola, ale k vlastnostiam objektu. Vlastnostiam na začiatku, vlastnostiam tohto objektu. Na začiatku je ten index bodový 0, to znamená, tento bod je na začiatku táto pozícia. No a k hodnote 21 sa dostaneme takto, že napíšeme meno toho objektu a jeho vlastnosť x. K číslu 8 sa dostaneme týmto spôsobom. Napíšeme meno objektu a na tej zátvorke v úvodzovkách y. Vždy potom nájdeme najbližšieho nepriateľa a aj najbližšiu mincu. A máme útočiť iba vtedy, keď tým nepriateľa sú ogrovia a zdravie nepriateľa je menšie ako 10. Takže ak tým nepriateľa sa rovná ogrovia, a zdravie nepriateľa je menšie ako 10, tak na tohto nepriateľa zaútočíme. Mincu zoberieme iba vtedy, ak jej hodnota je menšia ako 5 a vzdialenosť ku nej je menšia ako 7. Ak hodnota mince je menšia ako 5, a vzdialenosť ku nej je menšia ako 7, tak pôjdeme pre tú mincu. Zistíme si pozíciu mince, x-ovú súradnicu aj y-ovú súradnicu. A tretia podmienka, ak
je zdravie nepriateľa menšie ako 10. A typ nepriateľa je kostra. Tá dvojbodka tu bude až na konci. A typ nepriateľa sa rovná kostra. Až teraz príde tá dvojbodka. Tak znova útočíme. Odoslať. Efektné a dobre vypočítané, ale nie chladnokrvné, je to predsa len púšť. Toto bola pomerne dôležitá lekcia, kde sme sa poprvýkrát stretli s polom objektov, pričom to pole bolo tiež vyslovene zapísané ako literál objektu, ktoré sme použili v rámci relativizátoriek, čo je literál pola, kučeravé zátvorky, čo je literál pre objekt.